Ľudovo mu hovoríme morčací chvost. V Číne sa nazýva Yunzi, čo znamená mračná huba, a Japonci ho volajú Kawaratake, alebo hríb na brehu rieky. Poďme sa zoznámiť s jednou z mojich najobľúbenejších húb, Coriolusom. Táto nenápadná huba, ktorá rastie na kmeňoch stromov, má v sebe skryté neuveriteľné vlastnosti. Coriolus nie je obyčajnou hubou. Je to veľký bojovník proti infekciám a najlepší obranca nášho imunitného systému. Jeho úžasné schopnosti sú známe už tisíce rokov v tradičnej čínskej a japonskej medicíne, kde sa používa na posilnenie tela a liečenie rôznych ochorení. Viete, že Coriolus je považovaný za jednu z najpreskúmanejších húb na svete? Obsahuje bioaktívne zlúčeniny, ktoré môžu pomôcť pri rôznych ochoreniach, hlavne tým, že podporujú imunitný systém a zlepšujú celkovú vitalitu. Ste pripravení na ďalšie informácie? Poďme sa spolu pozrieť na silu huby, ktorá môže byť veľkým prínosom pre naše zdravie. Volám sa Andy a ak ťa zaujíma svet vitálnych húb, alternatívne či holistické prístupy pre zdravie, zváž odoberať môj kanál, aby ti neušli žiadne nové videá. Ak sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite mu dať like, čo pomôže šíriť toto video ďalej. Prvé zmienky o Corioluse sa objavujú už v klasickej knihe čínskej farmakológii, zostavenej pred 2000 rokmi. Bájny cisár Shen Yong bol zakladateľom čínskeho bylinkárstva. Coriolus popisuje ako hubu posilňujúcu mužské sily, pre pokojné nervy, na dlhý život a na posilnenie sluchu. Praktici tradičnej čínskej medicíny verili, že táto farebná huba môže doplniť esenciu, energiu a životnú silu čchy. Verilo sa, že má schopnosť vyvažovať a harmonizovať telesné funkcie. V tradičnej čínskej medicíne je stav telesnej nerovnováhy často opisovaný ako teplo, čo môže zahŕňať rôzne formy zápalu. Tento prírodný prostriedok bol považovaný za účinný pri čistení symptómov spojených s týmto teplom, čím pomáhal zmierniť nepríjemné prejavy a obnovoval rovnováhu tela. Najzásadnejší účinok Coriolusu je však podľa čínskej medicíny v pomoci pri liečbe onkologických ochorení. Čínski lekári poznali jeho protirakovinové pôsobenie minimálne od dynastie Han. Hojne ho spomínajú čínske spisy, ktoré opisujú tradíciu Coriolusu v medicíne, v ktorej sa využíval na celkové posilnenie zdravia, fyzickej i psychickej kondície a samozrejme na posilnenie životnej energie. Zatiaľ, čo rôzne druhy tradičných liečebných systémov poznali Coriolus od nepamäti, vedecký svet začal túto hubu registrovať až v 60. a 70. rokoch 20. storočia. V tom čase sa podarilo japonským vedcom získať z Coriolusu PKS, polysacharid krestín, s mnohými biologickými účinkami, z ktorých dominujú tie protinádorové. Výsledky štúdií boli natoľko presvedčivé, že sa Coriolus dostal aj do klinickej medicíny. V Japonsku a Kóreji sa podáva až 70% pacientom s nádorovými ochoreniami. Odvtedy je Coriolus hojne skúmaný. Coriolus rastie po celý rok, môžete ho nájsť prevažne na živých, poranených aj odumretých kmeňoch či pňoch v miernom podnebnom pásme Ázie, Severnej Ameriky a Európy. Plodnice huby majú vejárovitý tvar a vytvárajú trsy, ktoré sú strechovito usporiadané. Na spodnej strane majú póry namiesto žiabrov. Je ľahko rozpoznateľná pre svoje nápadné farby, ktoré môžu mať hnedú, krémovú, bielu, ale aj červenú, modrú či čiernu farbu. Naozaj to vyzerá ako chvost moriaka. Vedecký názov Trametes verticolor, čo znamená v preklade tenký a viacerých farieb, je dokonalý opis pre túto hubu. Pôvodný názov priradil tejto hube český mykológ Albert Pilát. Verný svojmu menu,
táto huba tvarom aj farbou naozaj pripomína chvost morky. Podobne ako ostatné vitálne huby, aj Coriolus je silným adaptogénom a je jednou z najobľúbenejších húb vo svete pre svoje silné zdravotné účinky. Coriolus sa v bežnom svete používa ako protirakovinové činidlo v spojení s chirurgickým zákrokom, chemoterapiou alebo radioterapiou. Obsahuje probiotika, ktoré pomáhajú udržať zdravú rovnováhu prospešných baktérií v čreve a podporujú schopnosť imunitného systému správne fungovať. Coriolus je huba, ktorá vo vnútri skrýva rôzne množstvo zlúčenín, ktoré jej poskytujú jej obrovské benefity. Ako prvé sú to určite polysacharidy, kde najdôležitejšie sú beta-glukány. Beta-glukány v skutočnosti nebojujú s chorobami, ale podporujú a modulujú imunitný systém a telo je v tej najlepšej kondícii brániť sa všetkému, čomu sa snaží obmedziť. Coriolus je nabitý aj triterpénmi či sterolmi, tie sú prekurzormi hormónov, medzi ktoré patrí aj ergosterol, o ktorom vieme, že pri vystavovaní slnečného žiarenia sa mení na vitamín D, a sú tu aj napríklad polyfenoly, vitamíny a minerály, vrátane selénu a vitamínu B3. Obsah selénu však záleží, v akom prostredí sú huby dostupné, kde vlastne rastú. Ak by to boli jediné zlúčeniny a živiny v Corioluse, bola by to úžasná kombinácia. Ale sú tu ešte dve výrazné zlúčeniny, ktoré povyšujú túto hubu na superhrdinu: polysacharid krestín, alebo PSK, alebo polysacharid peptid PSP. Sú to polysacharidovo-proteínové komplexy, reťazce mnohých cukrov viazané na proteíny na špecifické miesta v ich molekulárnych štruktúrach. PSK bol prvýkrát izolovaný v Japonsku koncom 60. rokov 20. storočia a o 20 rokov neskôr bol PSP izolovaný v Číne. Obe zlúčeniny sa tiež spájajú so zvýšenou imunitnou aktivitou a bolo vykonaných veľa štúdií, ktoré sú sľubne spojení s liečbou mnohých onkologických ochorení. Samozrejme, výskum stále prebieha a ak vás tieto výskumy zaujímajú viac, pod videom nájdete odkaz na mnohé z týchto vedeckých štúdií. Mnohí z vás možno poznajú asi najznámejší a najviac inšpiratívny príbeh o Corioluse, ktorý je od svetovo uznávaného mykológa Paula Stameca. Paul rozprával o svojej matke, ktorej bola diagnostikovaná rakovina prsníka v 4. štádiu. Štandardnú terapiu kombinovala s prírodným doplnkom hubou Coriolus. Veľmi emotívnu prednášku si môžete pozrieť vo videu, ktorého link vám nechám v popise dolu pod videom. Čo teda prináša Coriolus pre naše zdravie? Coriolus je adaptogénna huba. Nie je žiadnym prekvapením, že úroveň stresu je vyššia ako kedykoľvek predtým, na čo nepotrebujeme ani žiadne výskumy. Adaptogény pomáhajú telu prispôsobiť sa rôznym typom stresových faktorov, s ktorými sa môžeme stretnúť. Pomáhajú stabilizovať hladinu kortizolu pri strese, aby pomohli telu opäť dosiahnuť rovnováhu. Bioaktívne zlúčeniny vo vitálnych hubách môžu mať silné imunostimulačné účinky. Coriolus zvyšuje vrodenú aj adaptívnu imunitnú odpoveď, prvú a druhú líniu obrany nášho tela. Vitálne huby môžu tiež posilniť tretí imunitný systém známy ako trénovaná vrodená imunita, čo je nový koncept v imunológii. Tieto tri línie našej imunity budú témou v niektorom z ďalších videí. Výskum ukazuje ale, že vyhýbanie sa oxidačnému stresu a podpora zdravej zápalovej reakcie sú dve najdôležitejšie veci, ktoré môžeme urobiť pre udržanie zdravého tela, najmä keď starneme. Niektorí vedci si myslia, že účinok Coriolusu na zápalové reakcie môže dokonca pomôcť ochrániť náš mozog, keď starne. Za čo ja osobne veľmi vďačím Coriolusu, je podpora zdravia čriev.
Čoraz viac je chápané, že naše celkové zdravie vo veľkej miere závisí práve od zdravia našich čriev. Zloženie črevnej mikroflóry ovplyvňuje všetko od trávenia až po kognitívne funkcie. Beta-glukány môžu byť potenciálnym zdrojom prebiotík, čo môže prispieť k zmenám v zdraví a zložení črevného mikrobiomu. Výskumy potvrdzujú, že polysacharidový peptíd zvýšil prospešné baktérie a zároveň znížil tie škodlivé. V štúdii mali subjekty v skupine PSP jasné a konzistentné zmeny v zložení črevného mikrobiomu. Tieto zistenia dokazujú prebiotický potenciál PSP. Okrem toho, imunomodulačné vlastnosti a prebiotická aktivita môžu mať tiež vplyv na reguláciu hmotnosti, hoci štúdie na loďoch neboli vykonané a overenie tejto teórii ešte nie je známe. Antioxidačné a imunomodulačné účinky koriolusu naznačujú, že by mohli chrániť pečeň pred poškodením. PSP sa v Číne už roky používa na liečbu hepatitídy, čo sa ukazuje ako sľubné v kombinácii s ďalšími liečebnými postupmi z tradičnej čínskej medicíny. Koriolus má schopnosť vylučovať z organizmu tiež toxíny a metabolity, ktoré vznikajú životným štýlom a znečistením životným prostredím, ale aj napríklad pri dlhodobom užívaní liekov. Odporúča sa užívať koriolus napríklad 14 dní pred očkovaním a asi tak 1 mesiac po ňom. Pri celkovom detoxikačnom pôsobení sa často spolu s koriolusom využívajú huby reishi a chaga. Zdravá regulácia hladiny cukru v krvi je kľúčom k dosiahnutiu optimálneho zdravia. Všetky bunky reagujú na glukózu, alebo ak chcete krvný cukor. Keď je v krvi nedostatok cukru, bunky nedostávajú energiu, ktorú potrebujú. Keď je v krvi prebytok cukru, krvné cievy sú negatívne ovplyvnené. Dva hormóny pomáhajú zabezpečiť, aby hladina cukru v krvi zostala v úzkom rozmedzi. Inzulín, ktorý znižuje hladinu cukru v krvi tým, že ho odvádza z krvi do buniek, a glukagón, antagonista inzulínu, ktorý zvyšuje hladinu cukru v krvi tým, že podnecuje pečeň premieňať uložený glukogén na glukózu. Na dosiahnutie glukózovej homeostázy je dôležité zachovať citlivosť tela na inzulín. Štúdie ukazujú, že PSP v korioluse môže robiť práve to. Podporuje normálnu citlivosť na inzulín a pomáha udržať hladinu glukózy v krvi v zdravom rozmedzi. Mnoho výskumníkov sa obracia na prírodné zdravé produkty, aby našli potenciálne spôsoby, ako pomôcť znížiť únavu pri športe a zlepšiť športové schopnosti. Zlepšenie únavy pri športe nemusí byť prvou vecou, ktorá vás napadne pri pomyslení na vitálne huby. Štúdie zistili, že polysacharidový peptid z koriolusu môže zvýšiť prah bolesti a pôsobiť proti únave. Laktát v krvi dodáva väčšiu energiu na krátke cvičenie s vysokou intenzivitou. Výťažky z koriolusu môžu pomôcť znížiť hladinu laktátu v krvi po cvičení, ako naznačujú zistenia. Tento efekt dokazuje, že extrakty z koriolusu by mohli pomôcť oddialiť nástup únavy. Veľmi často sa koriolus používa aj pri opakujúcich sa zápaloch močového mechúra. V úvode som vám povedala, že koriolus je mojou najobľúbenejšou hubou a teraz vám poviem prečo. Nebolo to len trávenie, ktoré mi po rokoch sa zlepšilo vďaka koriolusu. Oceňujem ho pre jeho silu pri autoimunitných problémoch, ako je to aj v mojom prípade. Autoimunitný zápal mojej štítnej žľazy. Koriolus je asi najčastejšie používanou hubou pri autoimunitných problémoch, ale aj reumatoidnej artritíde, Crohnovej chorobe či lupuse. Hoci PSK z huby koriolu sa v Ázii používa popri tradičnej liečbe rakoviny, ešte nebola začlenená do klinického použitia v západnom svete. Štúdie sa naďalej vykonávajú, niektoré z nich na ľuďoch, čo je vzrušujúci vývoj vzhľadom na to, že väčšina vitálnych húb
doterajší výskum zaznamenala v laboratórnych podmienkach. Čínska medicína považuje Coriolus za najsilnejšieho bojovníka s rôznymi druhmi problémov. Pomocou buniek nášho imunitného systému skenuje náš organizmus a hľadá. Z vitálnych húb je v tom najlepší. Hneď za ním kráča rejší, ale tá viac vyživuje a lepšie podporuje vitalitu. Podobá sa mu veľmi čaga, ale jej silné zameranie je na tráviaci systém. V tradičnej čínskej medicíne je najčastejšie používaná huba u rôznych onkologických problémoch práve Coriolus. Nielenže pomôže likvidovať napadnuté bunky, ale pomáha organizmu zvládnuť náročnú liečbu, ktorú zvyčajne sprevádza mnoho nepríjemných vedľajších príznakov. Čínska medicína hovorí, že Coriolus je silne protivírusový. Zaberá na rôzne typy bradavíc či oparov. Každý človek má v sebe milióny rôznych patogénov, ktoré sú škodlivé viac alebo menej. Je veľmi dôležité budovať si silný imunitný systém. Posilňovať našu zeng qi, aby naša imunita všetko zvládla. V tom sú vitálne huby jedinečné. Coriolus má pozitívny vplyv na slíznicu maternice, čo je veľmi prospešné pred plánovaným tehotenstvom. Coriolus tedy doplníme napríklad o cordyceps. Spoločne s reishi zasa vytvára pomoc pohybovému aparátu. Chaga a hericium pridávaný ku Coriolusu zvládne zápalové procesy tráviaceho traktu. No a s cordycepsom tvorí výbornú dvojku pri zápaloch močového mechúra. No a ak sa cítime unavení a vyčerpaní, kombinácia Coriolusu, reishi a cordycepsu urobia malý zázrak. Užívanie tejto huby sa považuje za bezpečné a vo väčšine prípadoch nespôsobuje vedľajšie účinky. Nie sú k dispozícii žiadne údaje, ktoré by naznačovali, aká dávka môže spôsobovať toxicitu. Niektorí ľudia môžu mať zriedkavé, ale veľmi mierne vedľajšie účinky, ako napríklad pálenie záhy, zápcha, nevoľnosť, príznaky podobné prechladnutiu alebo chrípke, iní hlásili hnačky či tmavú stolicu. Odporúčam vám 2 články, ktoré vám doplnia informácie o prípadných vedľajších účinkoch a dávkovaní huby Coriolus. Link nájdete dolu pod videom. Samozrejme vždy sa odporúča poradiť sa so svojím lekárom pred použitím akejkoľvek novej potraviny na účely svojho zdravia. Najmä ak ste tehotná alebo dojčíte, alebo máte akékoľvek ochorenie súvisiace s konkrétnou diagnózou, ktorú váš lekár určite lepšie pozná. Vedeli ste, že z Coriolusu môžu profitovať aj naši domáči miláčikovia? Ľudia nie sú jediní, ktorí môžu mať prospech z morčacieho chvostu. Táto huba je jedným z najobľúbenejších posilňovačov imunity aj pre chlpatých členov našej rodiny. Jednoducho pridajte extrakt do jedla. My to robíme doma v pravidelných kúrach a zabezpečujeme tak nášmu šampiónovi zdravé trávenie a silné svaly. Ak vás zaujíma téma huby a zvieratá, prečítajte si článok Tajomstvo zdravia a vitality pre psy a mačky, link vám nechám pod videom. Či už budete vyberať doplnok z vitálnych húb pre seba alebo svojho miláčika, kvalita je priamo to, čo ovplyvňuje, ako bude doplnok účinný. V prípade Coriolusu je tiež dôležité hľadať doplnky, ktoré prešli extrakciou. Tým sa uvoľnia všetky prospešné látky z bunkových stien, aby sa dosiahlo celé spektrum tých najlepších účinkov. Určite sa nezlaknite, ak na produkte Coriolus nájdete napísané veterinárny doplnok. Vďaka Európskej únii a jej absurdnej vyhláške sa tá najpreskúmanejšia vitálna huba nemôže predávať v EÚ ako výživový doplnok. V USA aj v iných krajinách je Coriolus okrem potravinových doplnkov aj bežne sa v prírode zbieraná, dokonca v ázijských krajinách je to liek.
V týchto súvislostiach spôsob aplikácie nariadenia o potravinách nového typu v EÚ skutočne nerozumieme. Aktuálne je teda jediným spôsobom, ako dostať Coriolus na náš trh, predávať ho ako veterinárny prípravok. Tak snáď sa s nami naši miláčikovia podelia. Príbeh Coriolusu a jeho vplyv na naše zdravie stále nekončí. S pokračujúcim výskumom môžeme očakávať objavovanie ďalších fascinujúcich aspektov tejto jedinečnej huby. Zostaňte zvedavými, neustále sa vzdelávajte a aktívne diskutujte o pútavom svete vitálnych húb, môžete aj v komentároch pod týmto videom. Čím viac vieme, tým efektívnejšie môžeme využívať prírodné zdroje na podporu nášho zdravia. Je to nekonečná cesta objavovania a využívania síl, ktoré nám príroda štedro ponúka. Buďme otvorení novým poznatkom a neustále hľadajme spôsoby, ako posilniť našu pohodu a vitalitu prostredníctvom jednoduchých prístupov, ktoré nám aj huby Coriolus ponúkajú. Teším sa na spoločnú cestu svetom vitálnych húb v ďalšom videu, v ktorom vás zoznámim s hubou mojej maminy, vďaka ktorej už lieky na vysoký tlak nepotrebuje. Ak vás zaujíma svet vitálnych húb, už teraz si stiahnite zdarma knihu Tajný svet vitálnych húb. Odkaz nájdete v popise pod videom. Pamätajte si, našou povinnosťou je udržať si zdravé telo, pretože bez toho nemôžeme byť ani šťastní a ani mať silnú a čistú myseľ.